Ja som Eliška z Brno Racing a prevediem vás našim dnešným dňom na Red Bull Ringu. Hneď z rána sme išli odvážiť naše auto, ktoré vážilo približne 173 kg. Následne sme išli na rain test, ktorý sa nám podarilo bezproblémovo prejsť a úspešne splniť. Neskôr sme išli na prvú statickú disciplínu tohto dňa, čo bol Engineering Design, kde vlastne každá sekcia obhájila návrh auta zo svojej strany. Následne po Engineering Designu sme išli na druhú statickú disciplínu, ktorá sa zaoberá nacenením jednotlivých častí auta a auta ako celku. Po koste sme išli na druhý test, čo bol tilt test, čo vlastne znamená, že auto je naklonené do 60 stupňov. Počas toho nesmie žiadna tekutina vytiesť z auta. Po tilt teste nasledoval brake test, kde vlastne rozbehnuté auto musí zamknúť všetky 4 kola. To sa nám bohužiaľ nepodarilo na prvýkrát a museli sme pokus niekoľkokrát opakovať, ale nakoniec sme to úspešne zvládli. A posledná statická disciplína tohto dňa bola business plán, čo vlastne znamená, že musíme vymyslieť fiktívnu firmu, ktorá použije nejakú časť, alebo ako v našom prípade celé auto. Dnešný deň na Red Bull Ringu zakončíme spoločnou fotkou všetkých tímov a následne track walk, keďže zajtra máme autocross, skidpad a akcelerace. A taktiež nás čaká spätná väzba zo všetkých statických disciplín, na ktorých sme boli dnes.